Ľudia, povedzte mi, že nie ste takí hlúpi. Že si so mňa robíte len srandu. Ľudia, povedzte mi, že si reálne nemyslíte, že som si zase nalepil dredy. Prosím, povedzte mi ľudia, že tie komenty s otázkami prečo máš chcela si ešte znova dredy sú len vtip. Je mi naozaj smutno z toho, že vám to musím vysvetliť. Tie dredy v niektorých videách, ktoré teraz vyšli, som mal preto, lebo som tie videá točil ešte keď som mal dredy. Dredy som si neprilepil naspäť na hlavičku. Len to video bolo natočené pred mesiacom. OK, dámy a páni, ale dneska tu sme na to, aby som sa tu rozčuloval nad komentármi, lebo viete, ľudia sú všelijakí, môžu byť múdri, ale môžu byť aj hlúpi. To nehovorím, že ste hlúpi. Možno niektorí majú o kolečko menej iba. Dámy a páni, dneska tu mám pre vás veľmi dôležité video, ktoré som mal vydať včera, ale včera som sa na to proste vyprdzel, jak sa hovorí, hej. Proste bol som lenivé prasa. Je tu 700 stupňov v mojom byte a naozaj sa mi nič nechcelo robiť. Mám pre vás veľmi dôležitú správu a to je to, dámy a páni, krásny môj zlatý, milovaný. Tá správa je taká... To je super, že? Dobre, dosť bolo srandy. Po 2 rokoch bývania v tomto byte sa idem sťahovať. Čaute, sťahujem sa, nový. Koniec videa, díky moc, že sledovali Big Up. Púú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 ú
do Trnavy som sa presťahoval z toho dôvodu, že v Bratislave boli strašne drahé byty a nemal som peniaze na taký byt, teda tie byty tam sú drahé stále a stále nemám toľko peňazí na byt. Boli sme s Betkou spolu málo, chcel som sa osamostatniť od rodičov, tak sme si našli trojizbák v Trnave za dobrú cenu, tak som si povedal, fuck it boy, let's do this shit. Prešli 2 roky. Hej, v Trnave poznám asi 4 ľudí. Dokonca som v Trnave chodil aj na školu. Vydržalo mi to mesiac. Woo! Jednoducho, býval som v tomto byte, pracoval som v tomto byte, zažili sme tu kopec zážitkov, kopec policajtov sem došlo klopať, kopec susedov, teda iba jeden pod nami. Bráško! Woo! On ma zabije. On keď ma stretne, tak ma normálne zabije. Kopec dobrých videí sme tu natočili, kopec zlých videí sme tu natočili a bola to hlavne pre mňa obrovská skúsenosť ísť preč od rodičov a bývať sám a ešte k tomu aj bývať s frajerkou. Pre frajerku to bola väčšia skúsenosť, lebo ja som proste prasa. Najkrajšie na celom tomto bývaní bolo to, že sme si postupne zariadovali byt. Proste spravili sme z toho za tie 2 roky naozaj pekný domov, kam sme chodili radi, kde sme radi bývali a kde radi chodili aj naši kamaráti a kde sa tí naši kamaráti cítili dobre. Mne sa v tejto pracovni dobre pracovalo, hej. Teraz moja pracovňa vyzerá takto. Hej. Celá je normálne v takomto dezolátnom stave. Došiel čas, dámy a páni, došiel ten čas, kedy toto, čo tu vidíte, táto jedna miestnosť, kde točím všetko možné, už nestačí. Jednoducho nestačí, pretože budem mať s Betkou dieťa. Nie, nebudeme, hej, kľud, dámy a páni. Ježiš, to by bolo aké mega, keby som vás takto vyprankoval, ale vlastne to už spravil Matúš, takže to už je vlastne úplne, idem sa obesiť, okej, okay? Díky. Mnohí z vás si určite povedia, že ty kokos Slážo, ale veď, si pánom svojho času, vstaneš si kedy chceš, ideš spať kedy chceš, robíš kedy chceš a hlavne nemusíš chodiť niekam do roboty a sedíš doma. Fuj, ty kokos. A zrovna to, že vstanem, prejdem 3 kroky a som v robote, ma už prestalo baviť a začalo mi to lesť na nervy. Nestačí mi moja malá pracovňa, lezie mi na nervy, že pracujem doma a som stále zavretý v byte a potrebujem proste viac priestoru. Logicky z toho vyplýva jedna jediná vec. Dámy a páni, počúvajte ma, posúvaj level, choď trhať plevel, najväčší krok mojej tvorby. Ideme spoločne, pretože aj vy, aj ja sme to dotiahli spoločne až do tohto momentu. Spoločne sme to dotiahli k tomuto videu. Dámy a páni, idem zakladať svoje vlastné štúdio. BOOM! Bráško!
Presne tak, dámy a páni, a.k.a. Selassie Veľký Barov Rače, a.k.a. Selassie Corporations, a.k.a. CEO of Selassie Corporations. Dámy a páni, presne tak, táto hlava, už som išiel povedať, že táto dredatá hlava, ale už nemám dredy. Sťahujeme sa do menšieho bytu, do dvojizbového, pretože to nám bohate stačí na bývanie. A ideme zakladať štúdio. Určite ste si vedomi toho, že mnoho youtuberov má dneska už vlastných strihačov a len natočia video, dajú ho postrihať niekomu, zaplatia mu za to a fičia si ďalej. A takto majú možnosť vydávať videá denne. Ja sám dobre viem, že nebaví ma strihať všetky videá. Jediný, kto mi postrihal nejaké videá, bol Evžen, aj to boli tie dva diely z Forestu. Ostatné všetky videá som strihal ja. Chcel by som vydávať denný content, keďže nechcem platiť peniaze iným ľuďom, ktorých nepoznám, tak som si povedal, OK, sme rodina, nie Boris Kolár. Nie, Borisa Kolára nezoberem do štúdia, hej. Môj brat streamuje a strihá videá, dokonca aj natáčal videá. Môj tatko streamuje, strihá videá, natáča videá. Prečo nespraviť z toho také rodinné štúdio? A prečo by som mal dávať peniaze za strihanie videí alebo za pomoc pri tvorbe? Nazvime to pomoc pri tvorbe. Keď to môže zostať v rodine, tie peniaze, chápete? Mám toľko myšlienok v hlave, že možno toto video bude absolútne nezrozumiteľné a možno sa to budem veľakrát opakovať, ale ešte mám strašne veľa roboty s balením, so sťahovaním a tak ďalej. Čiže chcel som to poňať tak trošku stručnejšie. A nechcem tu dávať nejaké emotívne výlevy. Dámy a páni, 2 roky som tu žil. Vlastnými rukami som to tu búchal do steny. Vlastnými rukami som to tu všetko dal. A teraz to musím všetko preč. Nie, takéto výlevy, to si môžete strčiť niekam, viete dobre kam, že, dámy a páni? Celý august budem ja s Evženom a s mojim tatkom zariadovať štúdio. Zapojil som do toho nejakých partnerov, snažím sa do toho zapojiť ešte iných partnerov. Jednoducho, chcem, aby to štúdio bolo naozaj exkluzívne, chcem, aby do toho štúdia mohli chodiť iní youtuberi, aby som mohol s nimi viac spolupracovať. A čo je najdôležitejšia vec? Od zajtrajšieho dňa, čiže od, neviem prečo som ukázal toto, what the fuck, od piatku budem daily vlogovať. Tu na hlavnom channeli. Budem vlogovať sťahovanie do bytu, zariadovanie bytu a čo je najdôležitejšie, od 1. augusta približne by sme mali začať zariadovať štúdio. Veľmi sa na to teším, som veľmi zvedavý, aké budú ohlasy. Určite mi napíšte dole do komentáru, ak máte nejakú otázku ohľadom štúdia, ohľadom sťahovania alebo tak. V zajtrajšom vlogu vám na to odpoviem, teda budem sa snažiť. OK, dámy a páni? Vždy som chcel mať kreatívnu firmu alebo kreatívne štúdio, kde proste budeme s kamarátmi sedieť, budeme vymýšľať rôzne nejaké nápady, rôzne veci. Proste vďaka vám, že ma sledujete, že ma podporujete, v komentároch, lajkami alebo s hocičím sa toto môže uskutočniť, hej? Toto bude všetko na toto videjko. Dúfam, že ste všetko pochopili, všetko dôležité. Ešte raz, ak máte otázku, napíšte dole do komentu. Kľudne vyjadrite svoj vlastný názor na to, čo si myslíte o tom štúdiu. Vidíme sa pri zajtrajšom prvom vlogu z prerábky. Skúste vymyslieť nejaký názov vlogov. Mňa nič také extra nenapadá, tak možno vás niečo zaujímavé napadne. Majte sa pekne. Už moc kecám a musím ísť baliť, lebo nestíham. Lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Big up!